Tichá a pokojná sa môže zdať očami človeka takáto krajina. No fauna, aj keď je evolučne prispôsobená, prežíva v kontraste s týmto zdanlivo prívetivým prostredím dramatické chvíle. Sneh a mráz však majú v krajine dôležitú úlohu. Sú významným činiteľom pri selekcii chorých a slabých jedincov, vďaka čomu vznikne na jar nová a silná generácia. Stabilná snehová prikryvka v zdravom lese predstavuje zásobu ohromného množstva vody, ktorá postupne presakuje do údolí a nížin. Naša najbežnejšia psovitá šelma si nerobí starosti. Spoločnými hrami si párik líšky hrdzavej utužuje krátke puto, ktoré spečatia založením potomstva. Napriek tomu, že ešte častokrát husto sneží, holé hlavy vyčerpaných starých jeleňov sú predzvesťou, že sa blížia lepšie časy. Časy, kedy už netreba počítať každé steblo, kedy slnko vychádza čoraz vyššie nad horizont a jeho lúče začínajú prečesávať zimnú srsť. Kedysi zamrznutý les postupne ožíva a jeho obyvatelia sa pripravujú na zmenu. Čaká ich veľa práce. No každý je odhodlaný budovať kúsok svojho pominuteľného sveta. Zatiaľ čo pískanie kulička, obávaného lovca, sa rozlieha okolím. Zmena však prichádza pomaly. Zatiaľ čo v nížinách dokončuje kúdelníčka lužná svoje majstrovské dielo a pod ňou pobehujú pásikavé prasiatka. V horách ako by sa 2 mesiace vrátili v čase. Všetko je ale pripravené, aby zavládlo prímerie. Prímerie v boji o prežitie. Je to obdobie bohaté nielen na potravu, ale aj na síte farby. Odtiene bielej a sivej vystriedala všade prítomná zelená. Farebnosť v prírode však nie je len na okrasu a mnohým zaručuje takmer neviditeľnosť.
V údolí mladé líšky prvýkrát opustili brloh a nebojácne skúmajú okolie. Časom sa naučia, že aj keď sú šelmy, nemusia byť vždy v bezpečí. A nakoniec aj tu, vysoko v horách, nad pásmom lesa, zavládol pokoj. Rozplývajúce sa ranné hmly odhalujú ďalšiu premenu prostredia do letného šatu. A nezmenila sa len krajina. Nedávno vyčerpané a bez parožia kráčajú jelene v plnej sile cez šťavnatú vegetáciu. Tu spásajú pri každej príležitosti a premieňajú ju na hmotu, ktorá sa stáva ich ozdobou. V horúcich letných dňoch meandrujúce potoky a riečky viažu na seba nespočetné formy života. Od drobných bezstavovcov cez desiatky druhov rýb až po vodné vtáctvo. Na brehoch hniezdiace kulíky či kalužiaky zase priťahujú predátorov. Svedčí o tom len pár metrov vzdialený a už trochu tesný líščí brok. Leto sa pomaly blíži k svojmu vrcholu a úľava od horúčav častokrát neprichádza ani v noci. Preto každé chladné ráno je vítaným osviežením. Snáď jediný, kto sa pri východe slnka teší z tepla, je rosou premočený hmyz. Ovzduším sa začínajú šíriť nové vône, ktorým srnčia zver dokáže len ťažko odolať. V druhej polovici leta sa na lúkach začína odveké prírodné divadlo. Nastáva čas srncov. Dvorenie môže trvať aj niekoľko dní a srnec nasleduje svoju družku na každom kroku. Pár sa pritom naháňa v milostných kruhoch. Kruhov je stále viac a sú čoraz menšie a menšie. Až napokon lenivé hmlisté príboje a blížiaca sa rovnodennosť spolu zatvárajú bránu za tohtoročným letom. Kvitnú posledné kvety. Tráva sa farbí do žlta a v povetrí poletujú hodvábne nite pavučín.
Na chvíľu akoby zavládol zdanlivý kľud a vôkol sa rozlieha zvláštne ticho. No vzduch sa nasycuje pachmi a napätím. Aby v zápätí mohla začať jelenia ruja. Mohutné parožie dominantných samcov práve teraz ukazuje svoj význam. A sova ako tichý pozorovateľ sleduje všetko z bezpečia svojej dutiny. Štvrť tony živej váhy, ovládanú hormónmi, je počuť do širokého okolia. A niet divu, že sa slabšie jedince držia bokom v bezpečí lesa. Vo vysokom papradí ukryté bahnisko poskytuje rozhorúčeným jeleniom príjemné ochladenie. Vyváľané s bahenným parfémom vstupujú sebavedomé samce na svoje rujoviská brániť svoj hárem. Zvukovú kulisu krajiny prevzal vietor a šum padajúceho lístia. Sťahovavé vtáky už dávno brázdia oblohu niekde nad rovníkom a tie, čo zostali, čaká skúška. Na dno svojich schopností siahnu aj iní. Extrémy prírodných živlov odjak živa testujú hranice síl lesných obyvateľov. Výhodu budú mať vynaliezaví, pripravení a trpezliví odolávať nepriazní počasia. Na chyby tu nie je priestor. Bude to skúška na jeden pokus. A niektorým sa ju nepodarí zložiť. Také sú zákony prírody. Bez pomoci a bez výnimiek.
vôľa prežiť je silnejšia. Silnejšia ako mráz, vietor či sneh. Vôľa prežiť je silnejšia ako čokoľvek iné.